Tu ťa moc, si išiel moc doľava. Do toho najmäkšieho. No, to ťa úplne rozháče toto. Ja tiež isto. Tak akože kamoško, ja som vyšiel až tuto, som prekvapený. Jojojoj. Čo tam bol? Koreň? Joj. Techniku vyjebamy z dna. Mňa hen tam rozhodilo a už som to stratil. Dobre. Už keď sa nedržíš na stúpačkách, už je zle. To už je zle proste.
On ide jak nič. Jemu to samo drží do piči.
Som povedal, to ide. To musí ísť. Ešte aj do dvojky som to tam dal. Ja som